zasypanie. Zozadu, za to. Bo tu ten dom še celého potápil. Aha, to len časť toho domu zostal. Už, ona mala ostať, toto je pamiatkové. Hej, však ja viem, bo ja tu chodím každý rok. Ja som si myslel, že toto bolo, a to išlo dom dopredu, hej? Tu všetko dopredu. A bolo spolu Tu boli také malé oblačky, tu bolo vysoko zdvihnuté, bo tu bolo všetko kamene zasypané. Tu bolo kamene zasypané a tu bola pivnica pod tými kameňami. No a tam bola jedna chyška, tu bola druhá a tu bola už najväčšia, to sme volali predná chyža. To bola predná, potom kuchňa, komora. No. Tak my máme ešte tu starý dom. No presne. A jak sme toto, ja hovorím, že jak sme išli stade bývať, no bo to ich bolo 6 detí, či 5? 5 asi bolo. Asi 5. No, tak si myslím, Števo, Ambrož, Joško, Hanka, babka a potom Zanku sme rovesničky. Ona je 44, ja som 43, lebo ja som bola decembrová, ona bola júnová. A tak sme, taký rozdiel nám robí, že medzi tým. Ale sme boli jak dvojčiatka. A ste mali koľko? Počkajte. Ja som mala 11 mesiacov. Hej, rok. No, 11 mesiacov, v decembru ich zastrelili. V novembru, 19. No, 19. Ocko mal 10. narodeniny, mal neviem koľko rokov, bo to je už roky, mal 46 rokov, bo mám knihu. Hej, však ja mám toto. A vy sa voláte? Čo som 11 mesiacov mala, ja hovorím, mamka hovorí, nič. Hovorí, ja som o teba nestala, ja som o teba neonačila. No a ja prišlo Nemec povedať, hej, i mamky, že hovorí, zbierajte veci, tak po nemecky. A mamka mala motiku ruku, lebo mamka už čula tú streľbu. Za to páru, ja viem, že to... Tu už bolo počuť, tú streľbu, jak štríľali, jaký bol ten. A jak im prečítali rozkaz, o tým všemi Češkovtorí, pretože môj otec, ako syn stal predu a otec stal ako do 2 radu kuli postavené. A jak im to jak ich to už postavili do tých hradov, oni neznali, že co to bude. Tam už videli, že sú odkľúčené. Bo tam už ich čakali, tam bola popravčia čata. Už nebolo dzeše, pohnúť dzeše to A otcovi pred 3 týždňami dedo prepísal ten les hore. Keď pôjdete na popravisko, tak všetko od popraviska až po poľanu, to je Brusnické. Tam už no to tam otcovi kúpili, ja neviem, tam je 24 alebo koľko hektárov lesa. Tam užíva teraz štát. Bo ja už som doložila celú dokumentáciu, práve som včera bola s výkony toto. Je to už v pravej moci, že patrí to mne. A nemôžem sa k tomu dostať. 10 rokov chodím. 10 rokov chodím non-stop. Je to moje už teraz všetko zistil, kataster, všetko. Nemôžem sa k tomu dopracovať, lebo je veľká čata. No a potom, jak už oni prišli, a ten Nemec hovorí, no hej, jak prečítali im rozkaz, tak môj otec nemohla si toto tam všetko už vydržať. Ja sa podmiel a začal utekať. No, a jak im prečítali, tam oni rýchle prečítali, bo tam za pomoc, za podporu partizanov sa odsudzujú na trest smrti. Rozsudok bude vykonaný hneď punktom. A začali ste. Bo vy ste neboli, ja som hovorila, že na nich bol podvod urobený. Takoj z týchto, čo ich postrieľali. A toho vyvedli hore na Piskurovský vrch. Len tak som sa doznala. Aj knižke, čo som preštudovala. Takže tam je taký bol postup, že oni neznali, že oni nevedeli, bo oni... Že oni šli hľadať partizánov. Partizáni mali zakop, tu mali porobené. Ale im vyhovalo najviac toto Piskorovce, tamto ten vrch. Že oni tam počítali, že si budú streamovať. Lenže moja mama už ráno stala, už videla, že oni už toto tu obklúčujú. Že už toto obklúčili. No ako syn mamin, ako brat, 16-ročný, honil kravy. Bolo už po 8 hodine, honil kravy. No tak tu došel k tomu potopu. A to viete, 19. novembra. Že
už bol Hej, mraz. hej, A tedy áno, bolo áno. také, mama hovorili, že to práve, že také počasie bolo, že oni mysleli, že, hovorí mamka, že jo zastrelili, bo bardzo za ním strieľali. Ale on skočil do vody, do polomy, taká bola tam pomula, a ten trom bol tak, na túto stranu, tak trošku bol vyvalený. Tak tam sa po toto štúril, kravy ho chábil, všetko ho chábil, no a už potom ich tu nenašol. Oni odišli, bo jak prišiel Nemec, mamky povedal, mamka, zberaj veci, deti a choďte preč, lebo tu bude všetko vypalené, tu nič neostane, len kameň na kameni. I tak to urobili. Tak to urobili. Tak pajte. Toto za zrakom. Ale aj kostol dostali. I kostol. Cerkov, no, bo to cerkov. Hej. No, otec tam môj ešte robil misijný kríž. Môj otec bol odborník. Keď budete ísť tam hore, tam bude krížik. Mojovi ho robíte sa za to stará. A počúvajte ma, keď ste pani Medvedo, a ten, čo sa zachránil, ten... Michal Medved, ten sa zachránil, to je môj striko. To váš striko. To môj striko. Bo tam mu zabili aj syna, sa mi aj brata. Jeho dedo. Boli bratia? Aha, no, tak. On sa staral potom i o ten cintorín. Hej, o ten cintorín sa dlho staral potom. Moja sestra muzeum robila, bo ona veľmi dobre všetko poznala, že mali lektorky, ale lektorky nevedeli tak vyrozprávať, čo chodili. Ja som pozval toho, čo zomrel, ten Stropkovský. Ja, Peter. A on teraz nedávno zomrel za rok. No, 2 roky. No, 2 roky. A už zomrela jeho žena. No, i žena jeho zomrela. Už neostal len Janko. Janko, presne. No, ten prešiel, čo ten je Joško, čo bol učiteľ, Joško ma učil ešte. Hej, na gymnáziu. Na gymnáziu Stropkova, potom do Umeného a teraz býva v Stropkove. Potom, jakom roku ste chodili na gymnáziu? Potom ste chodili ku mne na FTŠku na stravu. Nie, my sme už mali na gymnáziu stravu. Jaký vy ste ročník? 72. Ale na gymnáziu sme mali toto. Ale robila som. Práve, že ešte v 72. roku. Ale nie, ja som sa vtedy narodil. Hej? Hej, tak ja som chodil na gymnázium 86. No, bo ja mám syna, čo 72 narodený. Hej, no. Mám taký ročný, jak ja. 72, no to je najmladší, bo mám troch. Tak, dobre. Tak ide. Ideme, bo ešte do muzea nám treba, bo máme dohodnuté. Tam sa môžete pomodliť toho krížika. Ten vám priniesie veľké šťastie, lebo mne prináša 19 rokov, chodím tam, sa starám a prináša mi to. Keby som nemala tento krížik, tak vám poviem úprimne, tak, že by som tú situáciu by som to nezvládala. Každý máme musíme znášať. A ja si myslím, že všetci sú tu kresťania, všetci sú tu. A nech deti nepozerajú na drogy, na pijatiku, na toto, ale nech pozerajú na kresťanstvo a toto mi prinieste do ich domov, do ich príbytkov, šťastie do ich rodín, keď budú raz vydaté, budú. Ja si nesťažujem, som ostala bez otca, matka ma ťažko chovala, ale viem, čo to je život ťažký. Som si išla zarobiť korunu, ja som od 17 rokov už nastúpila do kuchyne. Som robila pomocnú kuchárku, potom som si urobila papiere a som robila 32 rokov. Tu som robila školstve, čo tajitku, 22 rokov. A potom na PTŠke ste robili, hej? A potom na PTŠke som robila, no. Na PTŠke som robila 12 rokov. 5 rokov som robila jak za Slobodná. A potom 6 rokov ešte som robila jak už vydatá. Takže dobre sa tam robilo. Ale chodili gymnazisti, by sme mali okolo 400 strávnikov. Ja už som priamo na gymnáziu tam bol. A potom tu potrebovali kuchárku, pre školku.